Joha, s vami tu je Keisuchan pri novom videu. Normálne ľudia niečo neuveriteľné. Keisuchan a ďalšie video po 3 týždňoch. Čo vám poviem? V mojom živote sa nič nedieje, takže tak. Ale niečo sa udialo. A o tom je toto video. Mal som v škole ďalšiu akciu, o ktorej idem rozprávať, čo sa tam dialo. Volalo sa to akčný víkend. Teda bol akčný, vám poviem. Nebol moc akčný, tak vám poviem. Akčné bolo to, čo sa dialo na izbách, nie to, čo tam bolo. Akože bolo to dobre, dá sa povedať, že to bolo dobre. No, ľudia, povieme si to od začiatku až po koniec. Normálne, ako sme prišli a ako aj odídeme. No, začneme autobusom. Šli sme vlakom, to bolo niekde po Ružomberku, taká diera. Potom sme šli autobusom, ktorý normálne zatekal. Dobrý autobus. A bolo to niekde v lese, normálne na konci sveta. A cesta bola takáto cesta. Normálne. A ten autobus šiel tadiaľ. Ja, že my tam umreme. Normálne ten, čo za mňa sedel, taký normálne namakanec, si dal normálne pás. Tak sa bal, že si dal pás, že sa tam vykotíme do prekopy dole. Však to bol prekop jak svinia. No, tak ako sme šli, došli sme tam. Klasická komunistická budova, kocka, okno tam, to isté proste, čo všade vidíte, to je chaty v lesoch, tie staré, takto to presne, tak to vyzeralo. A prišli sme tam a mohli sme si vybrať, s kým chceme byť a na izbách, tak sme šli, že ideme. Bol som s tým, že vedľa mňa sedel ešte s jedným, takým troška tejto hlave tu nemá poriadku, nevadí, čo vám poviem, ako väčšina z nás tam, čo je u nás strede, no nevadí. Ale, no, boli sme na tých izbách, postele nové, drevené, ale tak, celkom dobre sa na nich spalo. Boli mäkšie ako moja posteľ, uznávam, moja posteľ už je storočná, prepadnutá, celá dokrčaná, no nevadí. A izba, ako moja, ale len 3 postele, jeden stolík a stolička. A 2 tie nočné blbosti, tie stoliky. A to bolo všetko. Tam nič nebolo. A boli ešte 2 izby spoločné. A jedna kúpeľka, jeden hajzel. Nikto sa nám nesprchoval. Z našich 2 izieb, lebo sme tam boli od piatku do nedele. Takže dobre. No. Activity. Potom sme tam prišli, bolo asi 5 hodín, 6 večer. Nie ráno, ale večer. Potom bolo ešte po škole. A prišli sme tam. A ako som povedal, mali sme aktivity. Spoločenské, vybrali nás, ja som schytal takú skupinu takých všelijakých stratených. A bol som normálne sklamaný, ja som tam deprimovaný, ja som podporoval iné týmy, nech vyhrajú, my sme aj tak prehrali, ako dobre. No, mali sme tam aktivity, že sme museli prehadzovať loptičky, alebo čo tam ešte bolo, že si museli zrkadlom cúvať a kúkať, a to som dostal ja. Ja som dostal, že mám zrkadlom sa dívať za seba, aby som videl cestu. A ja som nevidel. Ja som že po pamäti, čo už iné týmy šli, tak ja som že po pamäti, ako to bolo, aj tak som hovno vyhrali. No, potom prišiel večer. Boli sme do 2 ráno hore, ale večerka bola o polnoci, čo je podľa mňa výhoda. Výhoda, pravde nie, že nevýhoda, výhoda. Boli sme do 2 rána hore, robili sme blbosti ako obvykle. Hádzal som tam po Springlesky, balík Springlesiek, proste iba plechovku už. Sme sa tam ohadzovali a hulákali sme tam, nadával som tam ako svinia, normálne, že bolo počuť do iných izieb, Pane Bože. Keď ste počuli, ako nadávam, to je niekedy hroza. A tak normálne, boli sme, všetky sme budili, jasné, že museli sme všetkých budiť, všetci boli, že takto, prespáty, takto, a všetkým to vadilo, nám to nevadilo, samozrejme, tak sme všetkých budili. Jednému tam, čo som bol na izbe, som pchal do úst rezeň. No je rezeň som mal, tak som pchal do úst. Nebolo. Potom som sa bál, že na druhý deň, že zlej bude, že mal moje udusy v spánku, niečo také podobné. Bál som sa ksyňa. No, a ďalej. Druhý deň. Poviem vám iba takto, moja škola je kresťanská, takže dalo sa tam čakať, že to bude niečo aj kresťanské. No jasne, že bolo. O Bohu a také blbosti, chápete? No blbosti, nie sú to blbosti samozrejme, ale no proste tak.
sme tam mali debatili a také všelijaké zase hry. Raz sme boli, mohli sme ísť do lesa. Že máme niečo dáva symboliku smrti a života. A ja som myslel, že to robíme po skupinách, tak som nič nečítal a potom som nebol nič. Ale mali sme 10 minút čas, tak som odbehol úplne niekde do prdele do lesa. Sám som bol svatý pokoj, som mal konečne. Na konci sveta som bol, hmla jak svinia. Ale mne to bolo jedno, bol som spokojný, konečne som niekde, konečne krásne tu je, nie tam, ale tu som a to je dobré. No, a ako postupoval deň, mali sme mimochodom aj raňajky, obed, večeria, čo sa dali, akože ráno sme mali, to si pamätám, párky a potom už neviem, čo sme mali. Na večer sme mali špagety tedy. A relatívne dalo sa. No a tie aktivity pokračovali a tak. Potom sme mali na večer tie špagety, potom sme sa začali pretlačať, alebo to, sme sa začali pretlačať normálne, že ja som tam začal s tým kamarátom jedným, namakaným, Sigma. A začali sme sa pretlačať, a potom prišli ďalší, a ďalší, až kým sa jeden z vedúcich nezačal pretlačať s tým môjim kamarátom. A tam to skončilo. Potom sme museli vypísať papiere, že sme tam boli, čo sme, odkiaľ sme, čo sme, aby to tí, čo tam vedúci toho campu v podstate, tak aby vedeli, čo sme, ako sme. A potom šli sme pozerať film, nejaký náučný film. Viete, aký bol náučný film? Lego Ninjago. No ja len takto som kúkal, že Lego Ninjago. Rád som si pozrel, to bol vlastne prvý film, nebol to prvý film, na ktorom som bol v kine. Bol to asi až, neviem už koľkatý film v mojom živote, ktorý som bol v kine. A pamätám, že keď som bol na ňom v kine, takže som bol v celej sále úplne sám. 2017, 16. Ale to je jedno. Tak ten môj asi namakaný kamarát to nedával, on že takto. Lebo sme dostali úlohu, že nesmiete byť na telefónu a musíte sa sústrediť. 100% sa sústrediť na film. A to sa nedalo. Na to sústrediť. Proste ja som na telefóne, takto som si dal telefón, takto som to kal, takto. Aby to nevedeli, ja som na minime samozrejme, niečo som tam popísal, mal som svatý pokoj. Potom sme sa debatili, že čo si z toho filmu pamätáme hen také. Potom bol večer, milí moji. A to bola šikana, áno, všetci vravia, že zaslúžim, áno, na tej izbe, čo 7 razy ma ten namakanec takto s tými springerskami dobil. A potom aj ten druhý, ma po hlave, s tou kovovou časťou ma takto buchal po hlave. 2 razy, genialista proste. Rozum takto niekde, tuto, tak dole, preč ide rozum. Nevadí. No, a to bol už vlastne, to bola sobota večer. A potom, zase sme šli spať o 2:00, samozrejme. Na druhý deň sme sa už iba balili a všetko možné. Už sme iba potom debatili o tej zase kresťanské veci. A potom sme mali robiť spoločenské fotky, ja som na niektoré ani nebol, som sa na to predal, že to tam ja nebudem. A potom sme šli autobusom, tým istým autobusom. A už bol deň, nie ako tedy, keď sme tam šli, že bola tma a nevideli sme, že zateká, ale to sme videli, kde zateká. No my sme boli v zadnej časti autobusu a vy ste takto potom koženom, či čo tom látkovom prešli takto, aby ste vytlačili vodu. A predo mňou, čo sedeli, na nich klapkala voda, tak na nich vytlačali tú vodu. A boli mokrí, celý boli mokrí. Lebo sme to takto telefónom si potlačil a stiahol si to ako stierku a takto to začal vodopad na mene. Takto. A konec. A potom sme šli už iba vlákom naspäť a prišli sme o 4:00 asi do Žiliny, alebo konec. A to je vlastne všetko. To je celý príbeh. Jak geniálne. Takže ľudia, pokiaľ sa páčilo, dajte odber, like, zvonček video, lajkujte, komentujte, všetko možné. Len niečo tam dajte, tak zatiaľ asi bude nejaké ďalšie video. Zatiaľ čus.